príjemnej atmosfére sa stretli v stredu na Mestskom úrade riaditelia základných škôl, žiaci, sponzori a vedenie mesta. Zaspomínali si na Martinský deň zdravia, na ktorom nechýbalo pódium s 10 stacionárnymi bicyklami. Počas horúceho dňa sa na nich bicyklovalo niekoľko hodín a sedlo si vyskúšali stovky ľudí. Športová drina sa pretavila nielen do toho, že každý urobil niečo pre svoje zdravie, ale aj do výnimočného skutku. Za každých 10 spálených kalórií sa vyšliapalo 1 euro, a to pre 9 martinských základných škôl. Finančné príspevky odovzdali riaditeľom škôl sponzori, ktorí ani na chvíľu nezaváhali a podporili dobrú vec. Ja si myslím, že každý vnímame tú dôležitosť zdravia, pohybu a akéhosi zdravého životného štýlu na školách. Naozaj tí sponzori majú veľmi blízko k týmto témam, nakoľko deti, zdravie, či už fyzické alebo psychické, je naozaj dôležité. A ja im veľmi pekne ďakujem a sú odhodlaní aj na budúci rok s nami v tomto pokračovať. Na Martinskom dni zdravia si základná škola Priehradná vyšportovala 4892 kalórií. Podhajska sa prehúpla cez 5000 a najviac kalórií, a to 5481, spálila a tým pádom aj najvyšší finančný príspevok získala základná škola Alexandra Dubčeka. Gratulujem, pani riaditeľka. Som rád, že sme stavili na najlepšieho koňa. No, víťazi sú všetci, čo mali odvahu, prišli a zatočili tými kolieskami pre dobrú vec. Ja som veľmi rada, ďakujem aj touto cestou našim rodičom, žiakom, kolegom, ktorí sa naozaj zhostili veľmi dobre tejto úlohy a zodpovedne pristúpili k nej, dokonca tak, že museli čakať v poradí, som počula, povzbudzovali sa. Ďakujem našim žiakom aj tu, môjmu predchodcovi Matuškovi, ktorý bol poverený ako najstarší deviatak, aj ostatní, teda celá deviata trieda, ktorí mali na starosti ešte zmotivovať aj našich bývalých žiakov, priateľov a fanúšikov našej školy. A ďakujem naozaj touto cestou všetkým. Na tých bicykloch, čo sme šlapali, som to tam ako keby tak organizoval spolu ešte s jednou pani chovateľkou. A aby tie deti šlapali, akože aby sme tam boli viacerí, skoro celý čas sme tam boli. Ja som bol od rana. A aby sme vyšlapali čo najviac kalórií. Koľko kalórií si by šlapal? Netuším, koľko kalórií to bolo, ale bolo to pomerne dosť, bolo to celkom dosť náročné. Všetci šlapali ako o život, boli tam aj obdivuhodné výkony, niektorí našlapali až dokonca 3000 kalórií, takže tá podpora bola naozaj masívna. Kolegovia, ktorí boli, povedali, že úžasná akcia, že naozaj aj s tými rodičmi ich to tak zomklo, povzbudzovali sa, tlieskali si a dokonca niektorí sadli na ten bicykel viackrát a vydali zo seba maximum. Celkom to je prekvapilo, čakal som menej ľudí, ale som naozaj rád, že bolo toľko žiakov a rodičov, koľko prišlo. Som rád, že tam bolo toľko ľudí a vlastne tí rodičia dostali akože pozvanie, aby tam prišli a pomohli nám. A tí žiaci tiež prišli, pomohli a keďže nám tam bolo toľko, tak to bolo jednoduchšie. Financie sú veľmi potrebné a už vieme aj, kam ich dáme. Chceme urobiť nové lavičky v areáli školy pri novej športovej hale a vytvoriť takto priestor pre naše deti, aby mohli byť vonku na čerstvom vzduchu a myslím, že táto dobrá vec nám k tomu veľmi pomôže.